Niekedy stačí atmosféra, ticho a viete, že ste na správnom mieste. Vitajte v Topolčiankach v objatí nekonečných vinohradov a ovocných sadov. Topolčianky sú miestom, kde sa spomaluje čas a príroda udáva vlastný rytmus. Práve tu, v objatí vinohradov, sa ponúka miesto stvorené pre vaše nerušené súkromie. Tento pozemok o rozlohe 1400 m2 je pripravený pre váš štýlový modulový domček. Zastavte sa, nadýchnite a príďte si vychutnať toto jedinečné miesto pod Tribečom.